Poznáte ten pocit? Rastiete, pracujete na sebe, máte pocit, že už ste dávno za hranicami svojej minulosti a potom prídete domov na návštevu ku svojim rodičom a bum, ako keby ste sa prepadli späť do toho starého ja, ktoré ste už nechceli nikdy stretnúť. V tom prostredí sa prebudzajú spomienky, staré vzorce, ten pocit, že nie ste dosť dobrí. A zase tie hlasy, prečo to robíš takto, zlyhal si? Mal by si byť iný. A vy napriek všetkému pokroku, ktorý ste urobili, znova spochybňujete vlastnú cestu a obávate sa, že či vôbec niekedy budete tým, kým by ste mali vôbec byť. Toto nie je žiadna prehra, nie je to krok späť, je to výzva, je to možnosť postaviť sa všetkým tým starým príbehom, ktoré už nechcete ďalej žiť. Možno vás to prostredie skúša, ale práve tým vás život učí vybrať si samých seba.